Juraj, výborne, vidíme ťa, to som rád. Juraj, prosím ťa, kde sa nachádza? Aha, a my sme práve ocenili Zaslušné Slovensko. Aha, to sú tí, ktorí nedajú niektorým ľuďom pokojne spávať. No, o tom by mohli rozprávať aj niektorí obyvatelia tejto milej stavby, ktorá je tu za mnou. A pritom aj oni majú právo na zdravý spánok. Aj oni si zaslúžia pokojné zaspávanie. No, tak pozrime sa preto spoločne na tajomstvo zdravého spánku. Spánok vôbec nie je jednoduchá činnosť, ako sa zdá na prvý pohľad. Nejde ani tak o to, v akej polohe zaspávame, ale o to, čo sa deje v našom mozgu. Aj keď navonok to vyzerá, že pri spánku úplne vypneme a odpočívame, v našej hlave sa dejú neuveriteľné veci. No, kto vie, čo sa teraz deje v hlave nášho bývalého pána premiéra? Myslíte si, že keď sa vzdal premiérovania, že už pokojne zaspáva? No, koniec koncov, on si už zaplatil za pokojné zaspávanie celkom peknú sumu peňazí. 200 tisíc. No, to by už mohol pokojne zaspávať. Nie? No, ale vráťme sa k nášmu spánku. Vráťme sa k zdravému spánku. V prírodnej medicíne a samozrejme medzi receptami starých materí sa nájde veľmi veľa zaručených receptov, ako dôležitý spánok privolať. Napríklad taká uspávanka. Pardon. Spíš? Stále sa tam svieti. Ona si naozaj nemôže zaspať. Tak ja mu jednu uspávanku zaspievam. Hajaj, môj maličký, spí. Plem, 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 plem. Aj Kočner už dávno spí. Plem, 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 plem. Na dvere búcha na kak. Buch, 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 buch. Hľadá vraj baštrnáka. Buch, buch, plem, plem, kaka. Stále sa tam svieti, tak on naozaj asi nevie zaspať. A možno, že má rád úplne iné pesničky. Možno, že má rád blues. Že ja viem spievať iba väzenské blues. A to sa sem celkom nehodí. Či? No ale ja už musím utekať. Čaká ma lietadlo. Letím do Vietnamu. Tak... A ty už spí. Majte sa, dovi.